Ahojte všetci. Tak vás opäť vítam pri mojom ďalšom videu. Toto video bude kratšie a okrem žrebovania troch výhercov, troch kľúčeniek, si v ňom povieme aj o ďalšej darovacej súťaži, kedy bude a o čo sa bude v nej súťažiť. Zároveň vám chcem aj poďakovať, aby som na to nezabudol, vám chcem poďakovať za to, že ste členmi môjho kanála a že lajkujete moje videá, že ich sledujete a že komentujete. Veľmi si to vážim a práve preto robím aj tieto súťaže, aby som sa vám aj odvďačil nejako. Do žrebovania sa zapojilo 6 ľudí. Z toho jedného človeka z tejto súťaže vylúčim, pretože to je moja mama. Takže ju nebudem zaraďovať do oného. Jej môžem vyrobiť kľúčenku kedykoľvek, keď bude potrebovať, keď bude chcieť. Takže v každom prípade už som urobil zoznam, čiže všetky tie čísla sa posunú o jedno poličko okrem Gabiky. Čiže Gabika Kijovská bola prvá, ktorá komentovala. Moja mama tam nebude, čiže Andrej Augustín 5108 bude číslo 2. Anna Teplicová bude číslo 3. Peťka Stovka bude číslo 4 a Zuzana Hadidomová bude číslo 5. Takže asi tak. Tu sú tie 3 kľúčenky, ktoré som vyrábal. Je to tu srdiečko z epoxidovej živice. Potom tu máme ten rozprávkový žaluď. A potom tu je tá guľa. Takže tu máme online generátor náhodných čísel, kde máme vlastne 5 výhercov. Čiže číslo 5. Čiže, aby ste videli, a dáme od 0. Čiže keď stlačím, vlastne vyhodí nejaké číslo. A nie, tak to zmeníme na jednotku. Tak, aby ste videli, že stále keď stlačím. Dobre, takže to znova zruším, aby sa to vyresetovalo. Znova tu máme od čísla 1 až 10. Takže teraz, keď stlačím, koho číslo vyjde, tento vyhráva. Čiže máme číslo 3. A číslo 3 je Anna Teplicová. Čiže druhý bude číslo 1. A to je Gabika Kijovská. Tá si môže vybrať z 2 zostávajúcich kľúčeniek. A tretí bude číslo 2 a to je Andrej Augustín. Gratulujem všetkým výhercom. Ja si to tu hneď poznačím, aby sme predošli ono. Čiže prvý výherca bola Anna Teplicová, druhý výherca bola Gabika a tretí výherca bol Andrej. Takže gratulujem vám. Čo ty chceš, ty zloba malá? Čo ty chceš, ty zloba malá? No, takže, čo sa týka ďalšej darovacej súťaže, premýšľal som, že by som ju robil až pri dosiahnutí 50 odberateľov. Takže ďalšie darovacie video bude o prstene. Budem robiť prstene, či už z epoxidu, kombinácia, uvidíme, rôznych materiálov. A znova to budú 3 prstenie, čiže 3 výhercovia, ktoré najprv samozrejme vyrobím. A pokiaľ sa trafím do vašej veľkosti, tak to bude super. Pokiaľ nie, výherca si bude môcť určiť, akú veľkosť chce a vyrobím vlastne podobný prsteň na mieru. Momentálne dokončujem editáciu krátkeho videa, v ktorom reštaurujem tú pilku, ktorú som našiel v lese. Ďalej, na čom pracujem, alebo čo pripravujem, tu budú tie 2 hodín, ktoré som vyrobil na farský ples. Treba mi to ešte celé editovať, čiže je to kopec práce. No a taktiež pracujem na dokončení týchto hodín, ktoré som už dávno začal vyrezávať
a už ich mám témer dokončené, už som začal s brúsením, už mám vybrúsené tieto stekajúce kvaple medu. Takže asi toľko k tomuto. Znova ďakujem vám za vašu účasť, zároveň gratulujem všetkým výhercom, ak som nepogratuloval na začiatku, tak gratulujem teraz. A opäť vás pozývam všetkých, ktorí ešte nie ste členmi môjho TikTok kanála, aby ste tak urobili, na ktorom robím pravidelné live streamy. Čiže môžete vidieť, ako to vyzerá pri takejto výrobe, napríklad takýchto hodín. Takže ešte raz ďakujem. Všetkých výhercov samozrejme budem kontaktovať a dohodnem spôsob zaslania. Je tam možnosť aj osobného odberu. Takže asi takto. Ešte raz veľmi pekne ďakujem aj za vašu trpezlivosť, aj s mojim koktaním, aj s mojou trémou pred kamerou, ktorej neviem, ako sa zbaviť. A majte sa.